Chlapci, našiel som najkrajšiu jebu na nete. Najkrajšiu, ja vám to budem teraz kým, no ne. Najkrajšiu jebu na nete som našiel, úplne. Som sa išiel s babou a mal som piči, nie? Tak som sa išiel bujačiť. Išiel som prekacovať vagoše. Tak som našiel najkrajšiu jebu na svete, čo tam som videl, koľko asi z 20 inzerátov, jedna bola také fotky, ja hovorím, to je kto? Zavolal som jej a bola to Češka a mala úplne krásny hlas. Úplne po piči, hovorím, to s kým volám, to s anielom volám. Hovorím, to takýto hlas, to nemôže byť škaredá baba. A fotky nádherné, vysoká bomba, nie. A hovorím, to sú tvoje fotky? Jo, to sú moje fotky. Hovorím, ty kokože, no tak to sa asi zastavím, slečna, že mohol by som prísť, dala mi adresu, nevedel som absolútne, kde to je, najebal som to z navigačného. Letel som tam, ty kokot, nie, píšem Restovi, som mu fotky posílal, Resto, že dávaj, ty kokot, rýchlo, choď, že hneď mi píš, hneď, no my vždycky takto, hneď mi píš, aké to bolo, kokot, hneď potom mi píš. Hovorím, no dobre, ty kokot, tak jasné, že ak napíšem ti, tak som tam prišiel, nie, volám jej, nemal som kde zaparkovať. Som sa tam točil ako kokot okolo paneláku a nakoniec, ja najebaný jeblý kanec, som to nechal na tráve normálne, jebol som to normálne na trávu a hovorím, jak mne tu dajú papuču a hovorím, mám piči, tak som si hneď zhodnotil, že či bude, či mi stojí jebačka za papuču. Samozrejme, že stála. Mal som piči, nechal som tamto auto. Sedám! Počkaj, teraz rozprávam. Ticho, nepúšťaj to ešte. Dajte mi ešte 2 minúty, ja to do rýchlosti, rýchlo to zhrniem. Zavolám jej, nie, že už som tu, už som zaparkoval. Jo, tak pojď, ja neviem, koľkátka to bola, asi osmička, to bolo vysoko jak koko. Ten panelák mal asi 12 poschodí, že na osmičku a že nejde výťah. A ja hovorím, do piče skurvenej. A mám piči, tak som išiel po nich, že na osme patro, dobre, tak idem. Tak som, a krásny hlas mala, fakt, hovorím, boha, to je jeba, dlhé vlasy na tej fotke. Na asi 4 fotky tam mala. Mala dlhé vlasy krásne, také blondiavé, asi poriť. Mala červené štrkna na tých fotkách, nie podvesky, a hovorím, no hej, tak keď mi otvorí dvere, tak ti hovorím, hu prijebem sicinu, jak s nejakým kijakom po hlave, vieš? Hovorím, to bude piči, no ja už som sa tešil, ako kokot, vieš? Že po troch rokoch nejakú inú babu skúsim, hovorím, paráda, to bude jeba. Tak som tam prišiel, už som bol na šeske udýchaný, ako kokot, jak mrož, som sa jebal po tých schodoch, nie, ty kokot, na siedmom poschodí, už som vybiehal na osme a vidím, a dvoje dvere, takto oproti, nie, chodbička a dvoje dvere, jak to býva. Tak som telefón chytil a začínam volať, že nech mi otvorí, nie? Som začal volať a zrovna, ak som začal volať, tak ona ma asi počula a otvorila dvere zrovna, vieš? Otvorila dvere, len sa podchýlili. No. Teraz to príde. Proste, dám si dole sluchátka, chávaň, môžete sa kľudne smiať, aby som vás nepočul, aby ste ma nerušili. Dal som si dole sluchátka, kľudne sa smiete na tým spíku. Otvorili sa dvere, sa podchýlili, že... A... Ako čakal som, že sa vystrčí krásna čerešnička, ak na tých fotkách vieš, že normálne raketa a kokot, že morská panna normálne sa tam vystrčí. Vám hovorím, takáto hlava sa vystrčila, rozcuchaná celá, cigánka, rozbitá celá, hnusná, normálne ti hovorím, tá koža pod očami pripomínala jak vajca 80-ročného deda, jak zakladateľa Playboyu, ty vajca, hovorím, čo to kurva, no ja som sa pozeral na ňu. A hovorím, že ale tak ich asi bude viac na byte. Že ich býva viac na byte, vieš čo? A chalani rozprávali a tak, že oni aj 3-4 bývajú, vieš, na byte. Hovorím, mám piči, to nebude ona, vieš? Kúkam a čakám, či na mňa prehovorí po česky alebo po slovensky, vieš? Obrovská veľká hlava, ja som nevedel, či je to medveď alebo človek. Hovorím, že... Takto som ostal na tých schodoch v polke, medzi 7 a 8 poschodím, takto som ostal kúkať. Hovorím, že... To s tebou som volal? A ona že, jo, se mnou. A ja že, u mňa ma zavialo, som sa zaknísal na tých schodoch, jak mliečný zub. Normálne som sa takto poknísal, hovorím, ty môj kokot. Ona že, pojď. Tak som išiel a som sa obzeral, že či mu priebem, že keď ma napadla, že či mu jebnem, lebo ona by ma prebila, 100% ma rozjebala. Hen také hovedo by ma 100% rozšľahalo, jak kokot. Tak som tam vyšiel, nie, prišiel som tam. Zabuchol som dvere len tak zjemna, že som zabuchol dvere, chlapci, a ešte som sa nedostal postaviť, som vám obzrel šiel na hlavu. Kúkám na ňu, mala tak 1,30 m a tak 140 kg. A radšej by som ho normálne, ti hovorím, preskočil, ak by som ho obišiel. Hovorím, čo to kurva? A ona mala takéto bodičko. Viete, čo je body? Baví tom poznajú. Bodičko proste mala. A ti hovorím, že ona mala normálne riť až po lítko. Normálne lalok rytí, normálne jednu tú polku, tak ti hovorí až polítko, naťahnu tú celulitída hnusná. Ona mala tak 30, ja hovorím, že... No ja som bol úplne piči, ja som neviem, vypadlo mi oné, neviem, prízvuk. Som na ňu kúkal, hovorím, že... To s tebou som volal? A ona, že... Jo. Že tak co, že ideme? A ja hovorím, že a ty tu nemáš žiadne kamošky, alebo tak? Ne. Ja hovorím, že ale to si ty na tých fotkách? Jo!
Ja hovorím, počúvaj, no som tam kúkal. A ona že tak jdeme a otvorila dvere normálne do idej izby. A hnusná normálne rozvarený zemiak, vieš? Úplne rozkysnutá jogurt. No ja odpluješ, rozmazeš to po stole a to bola ona. Hovorím, a že a v tom, tink, 2000 IQ, začal som si búchať po nohaviciach, že počkať, že ja kokot, ja tu nemám peniaze. Že otvoríš mi prosím ťa, že ja musím ísť do auta pre peniaze. Ona, jojo, jasne, že nechám ti otevřené. Ja hovorím, že nechaj, no, nechaj mi otevřené. Otvorila mi, chlapci, vám hovorím, koľko môže byť na tom jednom schodisku schodov? 10, 12, všetky som skákal. No, tak. Všetky. Bolo mi úplne jedno, či si zlomím koleno, či si vyvrtnem členok, či si rozjebem nohu, či tam nechám nohu, či si zlomím väz. Schody a ja som, že no aj som všetky skákal, všetky som preskakoval, že hovorím, tak som letel dole. Šprinter, bol by bol piči. Na stovku by som ho zanechal, vám hovorím, že by som mu dal kolečko na stovke, čo ani neexistuje kolečko na stovke, dať, aby som ho dal. Piči, letel som nejako dole, rýchlo som šprintoval, úplne som vyšprintoval do auta, otvoril som auto, sadol som do auta a išiel som preč. To bol môj prvý a dúfam, že nadlho posledný, posledná skúsenosť s privátom. Hneď som volal Restovi, hovorím, Resto, však mne otvoril mroštý kokot. On neotvoril mňa vačica, tustá svinia, hovorím, to bolo čo? Ujebával sa jak kokot, že takže to nebola len taká raketa, že mi posielal tie fotky, hovorím, jebe ti, jasné, že nie. Ujebala ma jak kokot. Ona si tam dala fotky na nejaké pornoherečky, ja jeblý kokot, som si zbadal fotky, pozrel som sa na cicinu, tá schválila, že áno, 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 pán Žaluť povedal, že áno, áno, bude to dobre, tak som išiel. Nebolo to dobre, ani som to nechytil. Išiel som do piče, honil som si cicinu doma. Honil som si cicinu doma, na porne, to je najlepšie, čo môže byť, mne z toho zle, už tam nikdy nepôjdem, nikde. Fuj, fuj! Tak skrátke. Tož, toto skrátke bolo. No, môžeme ísť hrať. Ready, som ready, chlapci. Som tu. Oh, legendy vraví, že má otevřenú dnes. Prosím, legendy vraví čo? Že má otevřenú dnes. Ty dvere má otvorené doteraz. Ty dvere má otvorené doteraz. Draky. Chlapci moji, neverím, že hento niekto vyšvastal. Ti hovorím, neverím, že hento niekto vyčvachtal. Hen takú, potvoru. Čo delaj ti kurve, no ale. To je praveký netvor, ty kokot. Ti hovorím, hento normálne Loch Nesska príšera do Trenčína sa nasťahovala na 8. poschodie. Fuj. A to sa takto robí? Že a, čo ti jebe, ona čo čaká? Že ona tam dorovne pornoherečku na inzerát a ona je taká rozkysnutá palacinka. Tam je. Tak oni čekajú, že když už tam seš, takže sa na to vieve, že jí proste švaceneč. Aha, no tak to by som, neviem čo by muselo byť. Neviem čo by muselo byť. Mangalica, presne. Že máte plus mangalica, presne. Mangalicu, no. Tak som odišiel do piče, neč. Nejde to skipnúť? Do pič. Čo ti jebe, Foxy to užíva, nehajte ho. Foxy to užíva. On sa tak zamiloval do Lestera. To už sme spravili dve misie? Čo ti jebe, to sú misie ako... To včera tu jednu, ne? Ja my sme ešte včera spravili jednu. No, easy. Že aj jej meno Bojo. Neviem, jak sa volala už kokot, ale... Fuj. Transporter. Fuj. Haló? Počúvam. No. Nevypadlo to? Nie, ja vás počujem. Čo si dáme? Takže ja budu transporter, he? Ty budeš transporter? Chcem ťa vidieť, chcem ťa vidieť, kde si? Čo si mám obliecť, kurva? A čo sa tu obliekam? Však my ideme len vykradnúť niečo? Ja som ready to play. Pravíš. Let's go. Víš, co udelá s plešatou holkou po sexu, vrátili späť do kočárku. Fuj, bro. Fuj. Čo ti jebe? Tebe jebe. Fuj, bro. Fuj. Ty si psychopat. Opres čáru trošku. Keď si dal tetovanie, môže zabudnúť od ženy... Čo? Keď si dal, Maťko, tetovanie, môže zabudnúť od ženy vytrtkanie. Pokožku si dojebal, ďalej to neviem, lebo to ušlo. To je kokot, zas rímuje. Zas hen ten rímer mi tu skložil normálne básničku. To máš aký poezisty, ale neviem. Ja, no, oni sú tu poezisty. No. Ja, kurva, poezisti. Ach, bože, mne je zle. Ty si čo dala, aké leginky, ale moja, no dobre. Vieš čo, by som chcel chytiť sa tej ružovej značky jednej, čo máš vzadu, nie? Stefany. Masieriš tam, hele. A! Piče. Ušla mi. Mám auto, pohode, prídem. Nie, zle, zas ma nechce. Shit. Ja si označoval mapu. Box! Počkaj, a niekde označí mapu. Ja mám ísť kam? Ja mám auto a neviem, kam mám ísť. Máš tam značku na mapu. Tam ti je modré mapu, no ne, hej? Vidím tam za vami.